naša škola výnimočná. Tak asi tým, že má 70 rokov, takže je dosť stará, akože keď má 70 rokov. Podľa mňa dobrými učiteľmi a veľmi peknými priestormi, modernými. Podľa mňa je výnimočná tým, že ako jedna z mála základných škôl máme športové triedy. Naša škola je výnimočná známymi osobnostiami. Ja si myslím, že športom. Podľa mňa to sú učitelia. Máme tu veľa študentov, dobre sa učíme, máme tu veľmi milých učiteľov. Podľa mňa tým je výnimočná. Tým, že sa tu stále naučíme niečo nové, máme veľmi milých učiteľov a všetko dobré. Tým, že sú to športové triedy a máme tu super učiteľov, ktorí majú dobrý prístup. Naša škola je výnimočná tým, že sa tu môžeš naučiť niekoľko jazykov. Máme tu veľa trofejí, vyhrali sme aj futbalové, aj volejbalové, aj také. Máme tu veľa atraktív vonku, aj atletický ten kruh. A podľa mňa to je tak, na našu školu je to v pohode. Jak sa niektorí žiaci dokážu spojiť a spolupracovať a vytvárať nové veci? Na čo sa najviac tešíš do školy? Na kamarátov. Asi na kamarátov. Na matematiku. Na informatiku. Že každý deň odídem s novými vedomostami. Asi na to, že športujem, keď som v športovej triede. A najviac sa teším na úsmev našej učiteľky, keď nás uvidí. Aby som sa zabavil a neteším sa do školy inak. Ktoré predmety ťa najviac zbavia a prečo? Biológia. Tak, angličina a chemia, lebo je to sranda. Čelesná informatika. No, matematika, lebo mám super učiteľku. Matematika a slovenčina, lebo sú to také základné predmety a angličtina ako jazykové. Tak asi angličtina, lebo to je jednoduché, niečo viem, informatika, lebo je to tiež ľahké a to tak všetko. Biológia, chemia a nemčina, lebo tak mňa bavia také prírodné vedy a nemčina, lebo mám rada jazyky. Športovka a matika. Geografia, lebo sa učíme o vesmíre a to ma baví. Matematika. Menila by si niečo na našej škole? Asi nie, ja som celkom dobre. Ja by som zmenila na našej škole obedy, aby sme si mohli vyberať. Podľa mňa netreba nič meniť. Vzdelávanie žiakov druhých, ktorí sa spravia proste zle. Menila by si niečo na našej škole? Asi nie, dobrá je. Zmenila by si niečo na našej škole? Nie. Asi nič. Asi nie, je to tu parádne, len možno trochu kratšie hodiny. My sme sa menej učili a preto, lebo veľa učenia máme a tak.